Som skupinou, ako to aktuálne vyzerá, lebo sa hovorí o tom, možno to bude pár dní trvať, 4 návrhy, už sa hovorí o konkrétnych návrhoch pondelok, čiže máme nejaké konkrétne riešenia a kedy si to mohli teda pracovať. Existuje približne 10 už konkrétnych riešení a naozaj, ktoré zásadným spôsobom pomôžu spravodlivosti, alebo tak, že sa povedal, odstrania pochybnosti, že či ten proces spravodlivosti je spravodlivý, ale samozrejme, že ešte nasledujúce dni, alebo teda hlavne teda tento týždeň čakáme, že ešte prídeme s ďalšími riešeniami spolu aj teda s ľuďmi, ktorí sa zúčastňujú tej pracovnej skupiny a potom následne ich oznámime verejnosti a bude tam teda verejná debata na... Ja som na začiatok rokovania tej pracovnej skupiny povedal všetkým, že skúsme ísť na to spôsobom, po anglicky sa to hovorí out of the box. To znamená, že skúsme si dať všetky mantinely práve že bokom a rozmýšľajme nad tým ideálnym svetom. Ideálnym svetom spravodlivosti, ktorý by sme na Slovensku chceli mať. A tým pádom nepočúvame žiadne nejaké určovanie mantinelov mimo tej miestnosti, nechto sú prezentované kýmkoľvek. Čiže pláčiť sa naďalej negatívne Čo nebudem hovoriť o konkrétnostiach, platí to, že chceme zabezpečiť, aby spravodliví, statoční vyšetrovateľia mohli ísť na tých naďalej po krku a nemuseli sa strachovať, že niekto vyťahne nejaký atomový kuflíček a stlačí správne tlačítko a zrazu oni budú v páse a zločinci budú počestní podnikateľia. A odkaz si minulý týdny, ktorý myslím, že aj ja pevne verím, že spravodlivosť je silnejšia ako matematika a rôzne vyhrážky a rôzne mantinely a podmienky. Ale toto je naozaj kľúčová chvíľa pre Slovensko. My si tu musíme upratať, že ktorou cestou chceme ísť. Či chceme ľuďom zalepovať oči dôchodkami, nájomnými bytmi, exekučnou amnestiou, alebo chceme splniť to základné, čo sme ľuďom slúbili. A to je spravodlivosť pre každého rovnako. Aby zákon platil pre každého rovnako a hovorí. Pre mňa je mimoriadne dôležité, aby vyšetrovateľia, ktorí po dlhých, dlhých rokoch, kedy nemali absolútne žiadnu slobodu, tak mohli konať naďalej slobodne a mohli ísť ktorémukoľvek zločincovi po krku. A či ten zločinec bude skorumpovaný minister z Olano, alebo to bude nejaký minister zo Smeru, alebo to bude predseda vlády, či súčasný, alebo minulý. Jednoducho, voči všetkým musíme ísť rovnako. To bohužiaľ dnes tento pocit nemám, že takéto podmienky sú zavedené. Ja si myslím, že debata o nájomných bytoch a exekučných námestiach je skôr taká snaha odchýliť sa od podstaty. Podstata je debata o zabezpečení spravodlivosti a slobody pre statočných vyšetrovateľov. A podstata je, aby sme ten červené tlačítko, ktoré pán generálny prokurátor použil na to, aby očistil niektorých ľudí spred trestného stíhania, tak aby sme ho nejakým spôsobom zakonzervovali v rámci niekde do skrinky a nepoužívali ho na tzv. Negatívne pokyny, lebo to, čo sa stalo, bol jednoznačne negatívny pokyn. My to máme napísané v programoch vyhlásení vlády, zľúbili sme to ľuďom, všetci sme za to hlasovali a myslím si, že je správne dodržiať slovo, ktoré sme vám dali. Tým majlým bytom, my sa všetky nám tým málo viacero pripomienok, to nám je v druhom čítaní, čiže čo to ide, je priechodný vôbec tento rozhod, ktorý sa to dokonal. Prepačne, nebudem to rozvíjať. Nezaregistroval som podporu žiadnej nejakej ekonomickej inštitúcie na Slovensku, ani teda tej oficiálnej alebo od nejakého spolku ekonomov niekde pri pive, ktorí by tento návrh takto predložený podporovali v tejto danej podobe. Samozrejme, idea je správna, pomôžme ľuďom, a najmä mladým ľuďom, aby sa dokázali dostať k lacnejšiemu nájomnému bývaniu, ale je veľmi dôležité, ako sa to zvolíme. Takže my sme otvorili debaty aj ako politické hnutie, aj takisto ako ministerstvo financií, ale nemôžeme teraz súhlasiť s čímkoľvek, kto si niečo myslí. Takže bohužiaľ hovorím, že tu podpora v tomto návrhu zatiaľ nie je. Nezaregistroval som v podstate žiadnu relevantnú inštitúciu. Držím palce Štefanovi Holému aj Borisovi Kolárovi a Hnutiu Sme rodina, aby ten svoj návrh dopracovali tak, aby tú podporu získali.
spadne, lebo on hovorí, že to spadne, bude spadne niečo, a jediné, že vy blokujete vlastne výstavu nejakých úspešných. Skúste si prečítať stanovisko MBS, Rady pre rozpočtovú zodpovednosť. Tie stanoviska sú verejné, aj ministerstva financí, nebudem tu komunikovať, lebo naozaj považujem momentálne túto debatu za snahu odkúriť sa od podstaty. My tu dnes debatujeme o tom, či niekto bude mať ten atomový kufrík a bude môcť zastaviť akékoľvek trestné stíhanie kohokoľvek správnej chvíli. Toto je podstata, prepáčte, nebudem debatovať o výhybkách komunikačných, ktoré by možno niekto chcel, aby sme komunikovali. A neobávate sa, že práve toto sme rodina môže vyjúť ako zámienku povali koalície vlády? Preto ste povedali, že zámienka, preto ja budem hovoriť o podstate. Toto sú zámienky, dôležité je, aby sme statočným vyšetrovateľom zabezpečili pocit, či večer alebo ráno, keď sa zobudia, že môžu ísť naďalej zločinu po krku. Dnes ten pocit bohužiaľ nemajú a to je veľmi zlé. Ženy a rodiny tých statočných vyšetrovateľov, ktorí dnes sú v páse, si kladú otázky, že teda prečo oni 20 rokov držali krvác, snažili sa im vytvárať rodinné prostredie také, aby mohli relatívne malé peniaze zločinu ísť po krku a paliť si prsty s mafiami a zrazu dnes oni sú v páse. Toto je absurdné, čo sa stalo, musíme to zvrátiť a toto je dôležité. Všetky nájomné byty a ostatné zámienky musia ísť bokom, podstata je 363 a spravodlivosť. Verím, že nájdeme kompromis, ale musíme si všetci skalibrovať to, prečo sme do politiky išli a hlavne to, čo sme ľuďom slúbili. Táto koalícia vznikla preto, lebo ľudia nám uverili, že zabezpečíme spravodlivosť. Teraz spravodlivosť zradiť a hodiť ju cez palubu, tak by bolo naozaj veľmi rozhodné. Pán Matovič, Pozrite sa, svojho času ja som prišiel s ideou, aby sme zaviedli tehotenský príspevok. Slúbili sme to ľuďom pred voľbami. Bolo to súčasťou hlasovania ľudí v tzv. Rozhodníku pred voľbami a presadili sme ten tehotenský príspevok. Dnes ženy majú možnosť už od 4. mesiaca tehotenstva práve kvôli tejto idee mať približne od 240 do 350 eur mesačne popri svojej mzde. Akákoľvek podpora tehotným matkám alebo budúcim tehotným matkám je správna, aby sme to spravili. Ale vieme si to dovoliť? Ja si myslím, že to naozaj je mimoriadna priorita podporovať tehotné matky. Vidíme, v akej situácii sme. Vidíme, že mnoho žien, štvrtina slovenských žien sa rozhoduje pre bezdetnosť. Dobrovoľne sa rozhodujú, pretože radšej to dieťa nebudú mať. Veľmi veľa z toho sa rozhoduje pre bezdetnosť preto, lebo sa obávajú, či si budú môcť dovoliť vychovať to dieťa. Čiže podať pomocnú ruku tehotnej matke je, si myslím, že prioritný záujem štátu. Viete, vždy, keď niekto, kto nemá žiadne riešenia, tak kritizuje toho, kto príde aspoň s nejakými riešeniami, že to nie je systémové riešenie. Ale tiež to mi pripadá skôr zámienka, že silou mocou by chcel hodiť ten návrh do stola, alebo žiarli na ten návrh a potom si vymýšľa nejaké hlúpe dôvody, že to je nesystémové a radšej teda nerobme nič, kým niekto nepríde s neviem, akým systémovým riešením. Všetko je dobré, keď sa posúvame dopredu. Čiže akýmkoľvek spôsobom zväčšiť dobro a umenšiť zlo je povinnosť podporiť každého politika, každého poslanca Národnej rady. Ďakujem veľmi pekne. Viete čo, očkovaciu kampaň má na starosti ministerstvo zdravotníctva. Ja som už konečne zaregistroval jeden spot, takže pevne verím, že už konečne beží. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Krátko, ak dovolíte, taký úvod vstup, lebo práve som vyskončil v praktike, pretože za monitorovaciu skupinu, ako viete, máme na Slovensku monitorovaciu skupinu z Európskeho parlamentu pre demokraciu, právny štát a základné práva, je pani Sofia Ingel. A musím povedať, že chcel by som aj sa to miesto oceniť prítomnosť na Slovensku, že môžeme viesť diskusiu jednak o právnom štáte v kontexte udalosti na Slovensku, si myslím, že je to dôležitejšie. Som veľmi rád, že aj oni nám komunikovali a že je dobré, že Slovensko prechádza fázou očistí, či už justície, prokuratúry, policie, taktiež sme ich informovali o mnohých krokoch. A nechcem pomočiť ich názory, lebo však sa ich môžete na to opýtať, ale musím povedať, že to bolo veľmi
rád a som rád, že nám vyjadrili dosť povedali tú podporu. Bavili sme sa aj o správe pani Vodkomisárky a vlastne takto som bola predstavili svojim riešenia. Taktiež celá téma ochrany novinárov tejto profesie, myslím, že je dôležité tomu venovať pozornosť, prítomnosť, pozornosť tejto téme automaticky dáva. Ja som taktiež ocenil a chcem povedať, že je to riešenie v dvoch rovinách, jednak v zmene legislatívy, ktorú sme im predstavili, ktorú sme predstavili ministerka kultúry a dokonca roka by mala byť v parlamente, ale taktiež je to aj o istej kultúre úcty k tejto profesii a myslím si, že Slovensko ešte má pred sebou, ale dôležité, aby sme zvyšovali rešpekt a úctu voči profesii, ktorú aj vy sa vykonávate v profesii novinárov, aby ste mohli robiť svoju profesiu bezpečne. Áno, diskutovali sme, pani ministerka predstavila tie kontúry a vlastne ten postup a stratégiu. Čo som ja vysvetlil je, že samozrejme akákoľvek reforma, keď prináša zmeny, vieme, že zmena nie je príjemná, ale to, všetky reformy, ktoré prinášame, prinášajú pozitívnu zmenu. Chcem dať dôraz na to slovo pozitívne. Čiže preto sme hovorili o tom, že je veľmi dôležité, aby sme teraz komunikovali ľuďom a ukázali, že zmeny, ktoré prinášame, sú pozitívne a budú mať v konečnom dôsledku benefity občania z nej. Takže potrebujeme sa na túto cestu zmeny podujať, potrebujeme ňou ísť, pretože, ako som povedal, občania z toho budú mať benefity. Že je to pre ňa téma, pri ktorú je ochotný opustiť koalíciu. Vieme ale zároveň, že ten návrh v tej podobe, ako je, má v podstate množstvo kritikov a možno to zmysel si finančne rozpočtu vládu. No tak pozrite. Čiže práve sú to príchodní tento návrh a čo chcú? No v prvom rade treba povedať, že je to jeho téma, čiže nerozumiem, prečo by mal odchádzať kvôli vlastnému návrhu. Však každý minister je zodpovedný za svoju reformu, je zodpovedný za to, aby ju presadil, aby ju pripravil tak, aby bola prechodná. Toto je teda tým pádom asi odkaz do vlastných radov. Predpokladám, že pán Boštovar chcel odkazať Štefanovi Holému, aby teda popracoval na tom, aby reforma, alebo teda aby toto riešenie bolo priechodné, aby na tom popracoval. Tak som to teda ja čítal. Čiže tejto chvíli je nepriechodné. Samozrejme, doplním tú otázku. Pre mňa je dôležité, aby sme nájomné byty na Slovensku mali. Preto sme to dali aj do programu vyhlásenia vlády, preto sa to ocitlo aj programu vyhlásenia mojej vlády. A pre mňa ako pre premiéra je dôležité pomôcť tejto téme. Na druhej strane, alfa omega, akéhokoľvek riešenia musí byť kvalita. Kvalita. A vidíte v verejnej diskusie, že to riešenie, ktoré máme dnes na stole, nesplňa tie parametre tej plnej kvality. Takže ja si budem mať diskusiu budúci týždeň s podpredsedom vlády, s pánom Holím, pretože chcem sa opýtať na tieto otázky. Ako chce zabezpečiť tú kvalitu, už som s ním viedol niekoľko diskusí, naposledy minulý týždeň som sa s ním o tom bavil a dohodli sme si pokračovanie. Čiže pre mňa ako pre premiéra je dôležité, aby dal na stôl do parlamentu riešenie, ktoré bude kvalitné. A budeme o tom diskutovať. A vaše výhrady voči tomuto návrhu, lebo Boris Kolár hovorí, že tento návrh je kvalitný, nebude stať vôbec nič? No to je tak, asi ste postreli vyjadrenia ľudí, ktorí sa venujú verejným financiám. Ja som mal začať byť aj ministrom financií, takže dovolím si povedať, že sa tejto oblasti rozumiem. A tento návrh, tak ako je teraz postavený, určite v prvé roky je deficit. Ale tak zase to, že niečo je deficitné, neznamená, že sa nemáme to cesto vidiať. Ale áno, je pravda, že bolo deklarované, že tento návrh nebude deficit. Čiže vidíme, že v prvých rokoch určite je. Druhá vec je, že je dôležité, aby bolo zabezpečené, že budú pribúdať byty pre ľudí, keď to tak povedal, že obyčajných ľudí, ktorí nemajú vysoký príjem, ktorí nemajú alebo nechcú siahať teda žiadať si hypotéky. Toto v tomto návrhu momentálne nevidím, pretože ten samotný návrh robí len dve veci. Znižuje DPH a hovorí štátu, že bude prispievať na bývanie. Ale to neznamená nevyhnutne, že tu budeme mať nárast bytov a že tu budeme mať nárast takých bytov, aký chceme. My potrebujeme zabezpečiť, že to, čo sme si nakreslili, sa aj stane. V tomto momente to tak nevidí. A pre politicky, čo ak teda Boris Kolár povie, že ak toto nebude schválené, tak on to nebude schválené? No tak tomu nerozumiem z jeho
vyjadreniu, lebo ak teda jeho prioritou sú nájomné byty a má ich priniesť a nebude schválené, tak, tak už nerozumiem potom jeho politickom pôsobeniu, ako naozaj. To mi nedáva úplný zmysel. Prvý je postavená otázka, pretože celá koalícia jasne deklaruje, a preto to máme aj programové vyhlásenie vlády, celá koalícia jasne deklaruje, že chceme, aby na Slovensku boli nájomné. No ale jeho nominant je zodpovedný za to, aby prinesol riešenie. Že my čakáme na jeho riešenie, ktoré bude spĺňať kvalitatívne parametre. Na druhej strane si musím jasne povedať, že my nemôžeme schváliť akékoľvek riešenie. To zase takto nefunguje. Musí byť kvalitatívne. Kedy vláda vymenuje chýbajúceho člena rady úradu pre verejné obstarávanie, respektíve ďalší dôvod, ktorým končí mandát koncom septembra a na základe čoho bude vyberané? Áno, táto otázka je na stole už dlho, musím povedať, ale veľmi úprimne poviem, že prebiehajú vyššie karty, vyššie otázky, ktoré musíme riešiť, ktoré nám žiaľ dajú potom aj čas aj úsilie, takže na túto otázku ešte nemám pokud. Máme dobré karty ani podpredsedníčka po prvnej prioritách? Tak by som to nepovedal, pretože práve tomuto sme sa venovali posledné týždne, tejto otázke. Je to skôr ešte nejaké také, by som povedal, diskusie, aby sme boli naozaj... Prečo tento návrh schvaľuje vláda? Vláda si musí byť istá, že tento návrh je dobrý, takže ešte prebieha diskusia. Aj dnes som hovoril s pánom predsedom úradu pre verejné obstarávanie v tomto duchu, aby sme dali jedno stretnutie, aby si teda naozaj povieme, že či to teda správna miasta. Je niečo, čo vám na pani prajete, musíme tak vysvetliť? Je to len o diskusii ešte s pánom predsedom UBO, aby sme si to prediskutovali na tej najvyššej úrovni a aby vláda mala naozaj, keď som povedal, že chce sa tak rozhodnúť a potom to schváliť. To je veľmi, veľmi legitímne, samozrejme. On vám je nároval sa dvoma týždňami, že je ešte problém, alebo s tým, ktorý ste potrebujete. Tak už som povedal, že je to o diskusii na tej najvyššej úrovni politickej, pretože samozrejme ministri sa potrebujú to schváliť. Ministri potrebujú mať istotu v tom, že toto je to najlepšie rozhodnutie. Ešte posledný, čo sa chcem opýtať, opozícia sa sťažuje, že oni sa nestretávajú s tými europoslancami. Či dostanú tí europoslanci taký objektívny vyvážený obraz, že sa stretávajú s zástupcami vlády? No, tak. Ako to, že sa nestretávajú z opozície, to, prepáčte, ale to nie je naša úloha zabezpečiť, to je na nich, že s tým sa chcú stretnúť. Ja som veľmi rád, ale povedal som, na úrade vlády máte otvorené dvere. Bolo veľmi jasne nám komunikované, že veľmi vítajú prístup vlády za posledné 2 roky alebo rok a pol, pretože cítia tam kvalitatívnu zmenu. To jasne ukazuje, že táto vláda úplne inak pristupuje aj k inštitúciám, ale aj samotným europoslancom, že si vážime nielen ako ľudia, ale aj zástupcov Európskeho parlamentu. Hlavne, že sa nebojíme diskutovať o akýchkoľvek témach a aj náročných témach. Ako som povedal, ocenili náš pokrok, ktorý robíme o budovaní právneho štátu. A čo sa týka reprezentatívnej vzorky, pozrite, no, tak to je, čo vám poviem, Robert Fico, keď si pozrite o politiku, tak vieme, ako pristupoval k diskusiám a viete, čo dnes komunikuje. A bez toho, aby som išiel nejako hlbšie, možno by mal sa pozrieť a urobiť si takú sebareflexiu jeho komunikácie. Otázka je, či on pre nich hovorí hodne. Posledná otázka, ja sa páčil. Pozrite, pre mňa je červená čiara spravodlivosť. Nikdy neurobím odpor v rámci koalície na odpor spravodlivosť. Ak mňa ako premiéra má stáť to, že budeme presadzovať riešenia, ktoré prinášajú spravodlivosť, to, že nebudeme mať ústavnú väčšinu, OK, ale ja proste sa myšlienky spravodlivosti nevdám, pretože toto považujem úplne kľúčové pre Slovensko, aby sme nastavili systém tak, aby bol spravodlivý. Preto som aj povedal 2 dni dozadu na tlačovej besede, že verím, že aj v parlamente nájdem dostatočnú väčšinu na to, aby sme riešenia, ktoré prinesieme, ktoré majú zvýšiť spravodlivosť na Slovensku, takže nájde preto podporu v parlamente. Ale áno, toto je pre mňa červená čiara. Spravodlivosť na Slovensku je pre mňa červená čiara a kľudne vôbec je na úkor ústavnej väčšiny. Ale verím, že uvidíme, ako to bude, ako sa to vyvinie.
samozrejme počkáme si na výsledky tejto pracovnej skupiny, predstavíme ich koaličným partnerom a potom sa môžeme baviť o tom, že ako podporu dáme. Ďakujem veľmi pekne.